Ahojte všetci, ja vás vítam pri ďalšom videu, ktoré bude po viac ako pol roka. Nové video, ja tomu nechápem, že tu normálne sedím a natáčam niečo, ja už som úplne vyšiel z cviku. Minulo som niečo chcel postrihať v mojom editovacom programe a polovicu vecí som z toho nevedel. Takže som vyšiel trochu z cviku, takže to bude také menej profesionálne video. No ale ako ste rozhodli, čo som dával vlastne prieskum na YouTube, tak toto video bude o rozbor módnych značiek. Inak teraz to je trochu inak, teraz vyhráva McDonald. Ja tu nechcem menovať tú osobu, čo to spravila, aby ten McDonald vyhral, ale keď som sa tam ja pozeral, tak tam bolo tuším 60% tých módnych značiek, McDonald bol nejakých 40%. No ale teraz sa to zmenilo kvôli jednej osobe, ktorú tu nebudem menovať, pretože žalovať sa nemá. Takže preto točím tieto módne značky, aj keď McDonald má teraz viac, ale ako druhý rozbor značiek bude určite McDonald. Čo samozrejme nebude to úplne že ďalšie video, pretože neviem, kedy ho najprv natočím a po druhé nechcem taký istý content mať hneď dve videá naraz, takže preto to až niekedy inokedy bude, ale určite sa budem snažiť to vydať čo najviac, asi čo neviem, či je dobré, pretože moje vydávanie videí je veľmi nepravidelné. Takže je ten scenár dosť dlhý, neviem, či to vidíte, ale ten scenár má reálne, že je proste dosť dlhý, ešte keď si zoberete, že tam je napísané všetko a niečo budem hovoriť akože z vlastnej hlavy a tak. Ešte takto na začiatok som sa rozhodoval, že či spravím teda video o jednej módnej značke, alebo spravím tak, že celkovo, nakoniec som sa rozhodol, že spravím celkovo o takých módnych značkách, že to nebude len jedna značka, bude ich tu viac, samozrejme nebude to toľko detailov, ako keby som mal hovoriť iba o jednej značke. No ale keby ste chceli nejakú konkrétnu značku ešte nejako rozobrať, alebo taká, ktorá tu nebola, tak mi to napíšte do komentáru. A ešte jedna vec, že som tu nedal také tie čínske značky ako Shein na tému, pretože reálne od tých je teraz celý YouTube. A určite ste to asi videli, keď sa o toto nejako zaujímate. Preto som to tu nedal. Je dôležité si povedať jeden taký pojem, čo je greenwashing, ja som to v jednom videu spomínal, ktoré je absolútne hrozné, takže sa prosím na neho nepozerajte. Ale je to teda nejaká marketingová taktika, kedy sa spoločnosť snaží vyzerať eko, ale pritom ekologická vôbec není. A práve vlastne všetky značky, čo tu dnes sú, okrem asi jednej, tento spôsob reklamy dosť využívajú. Ono sa stačí len pozrieť na ich oficiálne stránky, ísť trošku dole do takej tej pety a tam uvidíte, že zodpovednosť za toto a tam budú proste tam sú keci na tých stránkach o tom, ako sú proste ekologickí a tak, ale pritom je to samozrejme len marketingový ťah. Takže najprv by som tu povedal nejaké také zlé veci celkovo o tomto módnom priemysle a o týchto módnych značkách, a to je to, že sa odhaduje, že celosvetovo v textilnom a odevnom priemysle sa využilo viac ako 79 miliárd metrov kubických vody iba v roku 2015, čo je, mne sa zdá, že teraz už aj viac, pretože predsa len v roku 2015 neboli moderné si kupovať až tak oblečenie, ako je to teraz, ale je to tiež dosť. Podľa odhadov treba na výrobu jedného bavlneného trička 2700 litrov sladkej vody, čo zodpovedá potrebe pitnej vody pre jednu osobu na 2,5 roka. Iba na jedno tričko, chcem podotknúť, a tričko nie je napríklad také hrozné ako jeansy alebo tak. Ďalšie je, že textilný sektor v roku 2020 je tretím najväčším zdrojom znehodnocovania vody a využívania pôdy. A posledné je, že sa odhaduje, že módny priemysel je zodpovedný za 10% celosvetových emisí uhlíka, čo je viac napríklad ako medzinárodné lety a námodná doprava spolu, čo je to snáď ani není možné. Dobre, poďme už na prvú značku. A prvá značka v zozname je ASOS. Keby ste nevedeli, čo to je ASOS, tak je to
mne sa dá, že druhý najväčší online obchod s módou. Vlastne prvý je Shein, čo asi nikoho neprekvapí. Spoločnosť ASOS bola založená v Londýne v roku 2000 a ju založil Nick Robertson, Andrew Regan, Quentin Griffiths, dúfam, či ho dobre čítam, a Deborah Trop. Je primárne určená pre mladých dospelých. ASOS predáva viac ako 850 značiek a nechýba ju značky ich vlastnej výroby, ako napríklad ASOS Design alebo 4505. Keď si predstavíte vlastne ASOS napísaný a 4505, tak je to vlastne také číselné zobrazenie písmen, že proste schválne si, alebo ja vám tu napíšem, že tu bude ASOS a tu bude 4505, že proste ono tie písmená sú veľmi podobné tým číslam. Dodáva viac ako 196 krajín sveta. Oni majú aj takú celkom dobrú, by som povedal, marketingovú stratégiu. Oni neprekladajú napríklad tie ich webové stránky do všetkých jazykov, ako napríklad má Zalando alebo About You, ale prekladajú len nejaké angličtiny, španielčiny a tak, a všade ostatne si to proste nájdete len v angličtine a tak práve môžu takto veľa krajín zastrešovať. Keby ste sa pýtali, že ako vzniklo toto slovo ASOS, tak tiež to má vysvetlenie. Je to vlastne taká skratka takého sloganu As Seen on Screen, čo v preklade znamená kúpte si, čo vidíte vo filme alebo v televízii. Je to jednoducho, že to, čo nájdete v televízii, ste si istí, že nájdete aj na tomto ASOSe alebo ASOSi. Mne sa nezdá, že by to nejako dodržovali, pretože na ASOSi nájdete proste ako čo nájdete napríklad aj na About You alebo tak, ale asi to je ich nejaká marketingová stratégia, hlavne asi keď začínali. No poďme na tie škandály. Tieto škandály o ASOSi sú celkom divné, pretože oni naozaj niekedy predstavia taký bizarný kúsok, že to tu proste muselo ísť. Sú tu konkrétne 3 škandály. Prvý je, že keď idete na ASOS a dáte si tam napríklad na nejakú mužskú kolekciu alebo ženskú, tak všetko proste sedí dokonale. Tie fotografie sú úplne že presné, nikde nič neodstáva a ľudí dosť prekvapilo, že prečo to tak je. No ale jedna zákaznička si všimla, že na jednej fotke bola modelka, kde mala na sebe nejaké šaty, ale na tých šatách boli proste také tie kancelárske sponky pripnuté vlastne zo zadu tých šiat, aby to presne sedelo, aby to nebolo nejaké moc voľné. A oni to proste len zabudli vyfotoshopovať asi z tej fotky a ostalo to tam a teda jedna zákazníčka si to všimla a dala to na Twitter alebo X, vtedy to bolo ešte Twitter, pretože je to už staršie. A ľudia sa proste len smiali do komentáru, že takáto veľká ich chyba im môže prejsť, pretože ono to asi prechádza nejakým kontrolným systémom, že to napríklad kontroluje viac ľudí alebo tam dáva na tie stránky viac ľudí. Takže to je taký prvý bizár. Druhý bizár je tiež veľmi bizárny. Keď máte radi bublinkovú fóliu, akože ju radi stláčate a pukáte a čo ja neviem čo, tak ste si mohli kúpiť na ASOSi šaty, ktoré vyzerali ako bublinková fólia. To dať tú fotku, ale keď som ju videl, tak som sa rozhodol, že to nakoniec nedám, pretože to vyzerá dosť explicitne a bojím sa, že by mi to YouTube proste zablokoval, takže si normálne na Google napíšte, že ASOS šaty ako bublinková fólia a ono by vám to mal, myslím, že na refresheri nájsť taký nejaký obrázok proste tých šiat. Takže keď radi stlačate bublinkovú fóliu a praskáte, môžete si to ešte možno niekde kúpiť, určite na eBay takéto veci ešte sú. Samozrejme ono to není, že bublinková fólia, ale reálne to tak vyzerá, neviem, či sa to dá púkať alebo nie, ale keď máte radi bublinkovú fóliu, prečo nie? Ďalšie tu až tak není od ASOSu, ako skôr od značky veľmi podobnej, napríklad Shein alebo tak. Tá značka sa volá Pretty Little Things a jedná sa teda o to, predstavili plavky, ktoré boli vlastne na tej ASOS stránke. No jediný problém s tými plavkami bol také, že ja som si to tu nazval, že plavky, ktoré neplavkujú, pretože síce oni to boli, že plavky, ale bol tam taký malý problém, že v návode ukazovali, alebo teda písali, že vlastne jediný zákaz, ktorý je na tých plavkách, je to, že s nimi nemôžete ísť do vody, čo asi, neviem, možno len na Instagram si to môžete dať, ale do vody s tým proste nemôžete ísť, pretože to sú plavky a s plavkami sa samozrejme do vody nechodí. To bude dosť dlhé video, ako vidím. Poďme na ďalšiu značku, ktorá je veľmi populárna na Slovensku, pretože je v každých obchodných centrách.
avoir un café? Merci. Bon, c'est d'accord, tu me rappelles. Si je suis pas là, je suis chez Christelle. Bye, bye, les galères. A je to HM-ko, neviem ako sa to správne vyslovuje, myslím, že správna výslovnosť tohoto reťazca je H&M, ale to určite tu nebudem robiť, pretože si ešte sklomím jazyk a proste to budem volať normálne po slovensky HM-ko. HM-ko je teda švédska odevná spoločnosť známa lacnými módnymi výrobkami. Bola založená v roku 1947 Elginom Perssonom vo Vestrasse? Ako sa číta takéto Ačko s tou guličkou hore? Či som to prečítal dobre. Teda vtedy sa špecializovali iba na ženské oblečenie, ale teda v roku 1968 získali priestory a zásoby značky s loveckým oblečením Maurits a Vidforce. Či to čítam dobre, pretože je tieto švédske názvy moc. Vďaka tomu vlastne začali predávať aj mužské oblečenie a premenovali sa na Hennes & Mauritz, čo je vlastne tá značka H&M, H&M. Neskôr teda bolo skrátené na to, čo som hovoril, H&M alebo H&M, bolo to ako to čítate. V tejto chvíli má H&M viac ako 1300 obchodov, môže to byť už aj viac, neviem, či je táto informácia úplne že nová, ale vieme, ako rýchlo sa rozrastajú tieto obchodné centra a prevádzky. A teda sú viac ako v 29 krajinách, tiež majú módny e-shop ako asi všetky značky. A majú viac ako 60 000 zamestnancov. Poďme už na tie škandály. Samozrejme, toto sú už také väčšie škandály, ten Asos to som tu len dal tak na začiatok. V januári 2018 na svojich oficiálnych stránkach H&M-ko zverejnilo nové kusy oblečenia pre deti. No a na jednej fotke bol černošský chlapec, ktorý mal na svojom tričku napísané Coolest monkey in the jungle, alebo najkulovejšia opica v džungli, asi tak by sa to preložilo. Fotka vyvolala kritiku hlavne preto, že vlastne keď máte tam tie kusy oblečenia, tak tam sú samozrejme viaceré tie varianty. Boli tam asi nejaké 3, ale práve ten černošský chlapec bol iba na jednej fotke a na tých dvoch biely chlapec. Vlastne on tam mal úplne napísané niečo iné a samozrejme vieme, že černosi sa veľmi často A samozrejme vieme, že černosi boli už v minulosti označovaní za manky, to poviem po slovensky, opicu, takže preto sa ľudia búrili na sociálnych sieťach. H&M im odpovedalo, že budú to viac kontrolovať, aby sa to už viac nestávalo. V roku 2015 sa správe organizácii Business Human Rights Resource Center, krátka BHRRC, zistilo, že H&M-ko využíva vo svojom dodavateľskom reťazci aj detskú prácu. Správa odhalila, že deti vo veku 10 až 14 rokov pracovali vo fabrikách v Turecku, v Číne a v Kambodži. H&M za tieto praktiky sa samozrejme ospravedlnilo a tieto ospravedlnenia sú vždycky také, že aby sa nepovedalo. A spoločnosť tiež oznámila, že bude spolupracovať s organizáciami na ochranu detí, aby zlepšila svoje pracovné podmienky. Samozrejme, povedali to iba preto, aby ľudia boli ticho a samozrejme detská práca je s najväčšou pravdepodobnosťou stále využívaná aj v tomto reťazci H&M. Posledná vec je ich úžasné recyklačné koše, ktoré sa nachádzajú v pobočkách. Keby ste to nevedeli, tak H&M má vo veľa svojich pobočkách také recyklačné koše, kde prídete, dáte tam oblečenie, získate nejaký kupón a oni hovoria, že tie recyklačné koše vždy odnášajú na recyklovanie a takto zachránite tým planetu. Samozrejme, keďže to v týchto škandáloch, tak to asi tak úplne není. Iní novinári sa teda rozhodli zistiť, že či tieto recyklačné koše naozaj idú tam, kde by mali ísť. No a tak sa rozhodli dať nejaké oblečenie a do toho oblečenia vlastne dali takéto sledovacie zariadenie od Deppu, taký ten AirTag, ktorý vlastne môžete sledovať všelijaké veci, vlastne do čoho to dáte, tak to môžete sledovať a je to vlastne tak prispôsobené, že to tam nemusíte dávať ani simku, ani nič, ale že sa to proste pripojí vždy k nejakému Apple zariadeniu a preto tú vec môžete sledovať vlastne neustále v svojej aplikácii. Zistili, že toto oblečenie sa odnáša do second hand
trhoch, ktoré sú väčšinou v krajín tretieho sveta, čiže väčšinou v nejakej Afrike. Zistili vlastne, že keď tam išli do toho miesta, kde im ukazovalo, že tie veci sú, kde bol ten AirTag, tak zistili, že vlastne je tam obrovský trh s oblečením, kde nie len, že to oblečenie, ktoré sa nepredá, tak sa dáva potom na skládku, ktorá je plná vlastne toho oblečenia a znečistuje to hrozne to prostredie a hlavne tú vodu, čo tam je. Taktiež zistili, že tí predajcovia tam vlastne si kúpia vždy takú veľký box s tými vecami a vždy to predajú a vlastne to, čo nepredajú, tak práve ide do toho, na to vlastne smetisko a vlastne potom to znečistuje to prostredie vlastne tým, že tie veci sú všetké chemické a tak. Poďme na ďalšiu značku, ktorá je asi najobľúbenejšia značka na svete. Check ball. Don't put off tomorrow. Yeah, check up. What you can do today. Let's go. Check ball. A to je Nike, je teda americká spoločnosť, ktorá vyrába predovšetkým športové oblečenie. Potreby sídli v Oregone, Spojených štátoch, v USA. V roku 2017 táto spoločnosť dosiahla obrat neuveriteľných 34,35 miliárd amerických dolárov. Spoločnosť bola založená v roku 1964 atletom Philom Knightom a jeho trénerom Billom Bowermanom. Logo tejto spoločnosti, teda swoosh, to je taká tá fajfka, vznikla v roku 1971 a navrhla ho Caroline Davidson, študentka dizajnu v Portlandskej univerzite a bola zaň vlastne platená $2 za hodinu práce. Celková cena loga sa vyšplhala na $35 amerických a je vlastne takým synonymom pre Nike. Logo teda predstavuje krídlo gréckej bohyne Nike a názov značky je odvodený od práve jej mena. Logo sa prvýkrát objavilo v roku 1971. Nike má asi naozaj problém s platením, teda nie, že by mal problém platiť napríklad tých športovcov, ktorí reprezentujú tú značku. Skôr ide o to, že nechce platiť tým, ktorí nejsú až tak viditeľní ako zamestnancom, tí, čo to oblečenie vyrábajú, tí, čo vymysleli logo a tak, pretože ďalšia vec je zase detská práca, ako sme si už povedali pri H&M-ku napríklad, pretože v roku 1996 vydal časopis Life článok o detskej práci v Pakistane. Dokonca tam vlastne v tom magazíne sa objavila aj taká fotka malého chlapca, ktorý sa volá Tariq. Tá fotka vyzerala tak, že vlastne on šiel lopty spoločnosti Nike a okolo neho boli tiež ďalšie lopty, čo samozrejme ľudí pobúrilo, keďže zistili, že dostáva 60 centov za deň, čo asi není úplne dobrá mzda, keď si predstavíte, že za deň dostanete 60 centov, reálne nie za hodinu, ale za deň. A vlastne ľudí to extrémne pobúrilo a preto sa rozhodli, že si vytlačia také všelijaké značky a etikety toho Tarika a išli pred obchody vlastne spoločnosti Nike a vlastne držali symboly a fotku toho Tarika. Takže ako sme si povedali, tak Nike má asi naozaj problém s platením. Poďme na ďalší veľmi obľúbený reťazec. Čo je Zara, určite ju všetci poznáte, je to asi najznámejší obchod, by som povedal, možno ešte známejší ako H&M, pretože vlastne Zara patrí pod značku Inditex, ktorá vlastní ďalšie značky, ako napríklad veľmi obľúbená Bershka, Pull&Bear, Stradivus, samozrejme Zara Home, Massimo Dutti a Oysho. Toto sú tiež veľmi populárne značky, pretože napríklad aj taká Bershka je že absolútne známa. Poďme teda už na tie škandály. Prvý taký škandál je dosť zlý, pretože sa zistilo, že Zara používa vo svojich produktoch toxické látky. Zistili to teda, pretože v roku 2011 sa spoločnosť Greenpeace rozhodla urobiť testy na vzorkách z textilu z predajní a zistila, že oblečenie je vyrobené z toxických látok. Takže konkrétne záznamy boli napríklad, že 9 z 10 riflí v Zare sú jedovaté. V roku 2012 sa Zara zaviazala, že bude toxic free, čo sa samozrejme nikdy nestalo a už v roku 2015 začala produkovať aj kolekciu Join Life, ktorá je podľa nich udržateľnejšia, aj keď to samozrejme zas není pravda.
Poďme sa pozrieť na jednu z najväčších katastrof odevného priemyslu, kde vlastne vyrábala aj Zara, a to 24. apríla v roku 2013 sa v štvrti Savar na predmestí bangladešskej metropoly Dhaka zrútila 8-poschodová budova s názvom Rana Plaza. Pri tomto nešťastí prišlo o život viac ako 1134 ľudí a ďalších 2600 sa zranilo. Ich pozostatky a tela ľudia nachádzali aj veľmi dlho už po tom nešťastí. Vlastne jedna možnosť, ako zistiť, že aké značky vyrábali v tej Rana Plaza, boli tie výsačky z toho oblečenia, pretože oni tam vlastne tie výsačky rovno dávali. Samozrejme tam nechýbala aj naša obľúbená spoločnosť Zara, ktorá tu vyrábala svoje oblečenia, a práve je rok 2024 a absolútne nič sa nezmenilo a Zara ďalej vyrába svoje oblečenie v krajinách tretieho sveta, ktoré je napríklad aj Bangladeš. Ďalšia veľmi podobná vec sa síce netýka samotnej výroby, ale získavania materiálov. Spoločnosť Zara priznala, že 45 až 50% z ich bavlny pochádza z Uzbekistanu, ktorý je známy svojou otrockou prácou a pracujú tam napríklad aj deti. Poďme na ďalšiu spoločnosť, ktorá je predposledná v tomto zozname mojom. Spoločnosť Primark, ktorá len pred chvíľou otvorila teda svoju predajňu aj tu na Slovensku, v Bratislave, v Eurovej. Teda poďme si najprv niečo o nej povedať. Spoločnosť teda bola založená v Dubline v Írsku v roku 1969 rodinou Westnovcov. Zakladatelia Primarku, teda rodina Westnovcov, má majetok v hodnote 14,56 miliárd dolárov. Primark odkúpila spoločnosť Associate British Foods a generálnym riaditeľom je aktuálne Paul Marchant. Poďme na škandály a zas tu máme detskú prácu a zas tu máme ten istý problém, ktorý sme riešili aj v Zare, a to je teda tá Rana Plaza. Vlastne táto značka tiež si dávala šiť výrobky v tejto továrni. Dokonca, čo je ešte väčší bizár, tak oni na nejaké 20. výročie tohoto škandálu vydali aj na svojej oficiálnej stránke blog, kde vlastne hovoria, ako to bolo strašné a že oni sa už zaviazali, že to už proste nebudú robiť, a stále to robia. Oni proste klamú. A ešte tam okrem toho písali, že sú samozrejme zarmútení tým, čo sa stalo, a že už sa to proste nebude opakovať, a stále sa to opakuje. If the first 50 years were an experiment, to prove that a business could be responsible and successful. Irreverent. Seriously, guys? And reverential. quiet, and louder than hell. There's no planet B. Turns out, it's not just possible, it's profitable. So it's time for a new experiment. Poďme sa pozrieť na jednu alternatívu, keď si teda tieto značky kupujete a chcete prejsť na nejakú lepšiu značku. Tým je značka Patagonia, ktorá je tiež americká spoločnosť, ktorá predáva oblečenie. Založili vlastne Yvon Chouinard, dúfam, či to meno správne čítam, v roku 1973 a sídlo má vo Venture v Kalifornii. Patagonia prevádzkuje obchody vo viac ako 10 krajinách sveta a má továrne viac ako v 16 krajinách sveta. Okrem toho táto značka podporuje veľa organizácií, čo sa týka napríklad otrockej práce a snaží sa čo najmenej zamedziť. Možno aj poznáte zbierku 1% pre planetu, ktorá tiež založila spoločnosť Patagonia. Okrem toho Patagonia vo svojich produktoch využíva aj fair trade bavlnu, čo znamená, že táto bavlna sa získava humánne a není na to použitá žiadna detská práca. Patagonia je tiež zakladateľom Fair Labor Association. Táto asociácia rieši ľudské práva a taktiež kontroluje vlastne dodržiavanie týchto ľudských práv. V roku 2020 zamestnanci 12 z 31 týchto tovární dostávali dôstojnú priemernú mzdu, čo teda znamená, že to není priemerná mzda, teda tá najmenšia, čo väčšina značiek ani to nedodržiava, proste väčšina značiek si zamestnáva otrokov, aby nemuseli platiť ani tú priemernú mzdu, ale táto značka ponúka nie minimálnu, ale už
spomínanú priemernú mzdu, čo znamená, že táto mzda úplne stačí na pokrytie vlastne nákladov tej rodiny. Patagonia taktiež prevádzkuje taký typ vlastne nie že predajní, ale oni chodia vlastne s takými ako keby karavánmi a keď máte proste nejaké staré oblečenie, tak to tam jednoducho donesiete a oni vám to oblečenie vlastne zašijú alebo upravia tak, aby ste ho mohli ďalej nosiť, aj keď napríklad roztrhané, tak tiež na svojich oficiálnych webových stránkach uvádzajú, ako napríklad si zašiť DIY takto oblečenie a jednoducho sa snažia čo najmenej túto environmentálnu stopu. Patagonia tiež není úplne že dokonalá a má nejaké svoje škandály, ale stále je to úplne tá najlepšia značka, čo sa týka nejakých environmentálnych záležitostí. A asi najväčšia vec, čo sa stala, a asi taká najlepšia je, že tento zakladateľ, ktorý značku Patagonia založil, sa rozhodol, že celú túto Patagóniu daruje neziskovým organizáciám, ktoré bojujú proti vlastne týmto nehumánnym podmienkam a tak. Takže keď si kúpite oblečenie, tak máte istotu, že to oblečenie je proste vyrobené v dobrých podmienkach, je získavané z dobrých materiálov a nebola na to využitá žiadna detská práca a ešte aj dáte vlastne 1% pre planetu, čo sa mi zdá ako v pohode deal. Samozrejme oblečenie od Patagonie je trochu drahšie, napríklad ako od Nike alebo od H&M, ale je treba povedať, že je naozaj kvalitná a ja mám v dnešnom videu Patagóniu. Akože mám aj iné, samozrejme oblečenie, mám aj Nike, ale možno sa zamyslieť nad tým, že či není lepšie si to oblečenie proste kupovať menej, alebo že či nepodporiť takúto nejakú značku, ako je napríklad Patagonia. Ešte čo by som povedal je, že určite, keď máte nejaké oblečenie, napríklad z fast fashion, tak ho určite nevyhadzujte a správajte sa k nemu čo najlepšie ako viete, pretože počul som takú dobrú vetu, a to je to, že najekologickejšie oblečenie je to, ktoré už máme doma, takže určite noste aj nejaké staršie oblečenie, dneska sa už normálne nosia aj vintage kúsky a je to moderné. Samozrejme tiež nemôžeme zabudnúť na naše obľúbené second hand obchody, kde proste nepodporujete tie značky, ale tie sekáče a to oblečenie je niekedy oveľa lepšie, ako keď si kúpite nové, pretože je už také vintage, také odnosené, proste také voľnejšie a je to celkovo lepšie. Takže ja verím, že sa vám toto video ľúbilo. Určite mi nezabudnite dať like, určite keď sledujete tento kanál nejakú dlhodobo, nezabudnite dať odber a máte krásne, takže čaute.